hodíme 5 gúl, či chytí. Takže či chytí jeden, nechytil. Takhle. Chytil. Takže ešte 3, či 2. Chytil. Chytil. Takhle. Ide Dávid, tak som budeme musieť takto. Takhle. Potem. Či chytil. Chytil. Tak. Teraz zase Akbar. Akbar. Čau. Akbar. Takže mám povedal, že vyskočí na mňa. Takže vyskočí na ruku. Takto na telo, na ruku, na druhu a to zadu. Takže ideme najprv na telo. Akbar. Šikovný. Dole. Dobre, Akbar. Tak. Ostaj potem. Na druhu ideme, Akbar. A teraz ideme zo zadu. Akbar. Akbar. Vidí tam Davida. Akbar. Takže tak. Teraz ideme na ľavku. No, fuj to skákať. Fuj to. Ľavku. Dal mi ľavú a ja som mu dala zase pravú. Teraz naopak. Dobre. Neskáč. No, skákať. Druhú. Dobre, ja ťa mám rada. Neskáč. Nie skáč. Daj. Fuj to. Fuj. On má rád, keď skáčem. Takže druhú ľavku mi nevie stále dať ešte. Tak ale. Prestaň.